Roky ležalo telo mŕtvého dievčatka v jednom z bytov v bratislavskom Ružinove. Za dverami izby pritom žila svoj život jej tehotná matka spolu s manželom a ďalšou malou dcérkou. O prípade ako prvý informoval denník Nový čas. Šokujúci nález objavili v tomto byte na rohu Koceľovej a Bazovej ulici v Bratislave. Pracovníci pohrebnej služby vyniesli v pondelok večer z bytu na 3. poschodí telíčko asi 5-ročnej Lucie. Jej mŕtvolka mala ležať na posteli v uzavretej izbe asi 3 roky. V dvojizbovom byte žila jej matka s manželom a ďalšou 3-ročnou dcérkou. 42-ročná Alexandra bola pritom v 7. mesiaci tehotenstva. Privolaný lekár nevylúčil, že smrť dievčatka zavinila iná osoba a nariadil pitvu. Okolnosti smrti asi 5-ročnej dievčatka už vyšetruje bratislavská polícia. Policajti ihneď po nálaze vykonali na mieste ohliadku miesta činu a v tejto súvislosti zadržali ako podozrivú osobu 32-ročného očima maloletej. Manželia vraj boli známou firmou, ktorá dávala svojim susedom zabrať. Pre častý hluk neraz volali na túto adresu políciu. Otec rodiny ale zrejme do bytu mužov zákona nikdy nepustil. Údajne bol v minulosti aj za mrežami. Drogoval, nepracoval, elektriku tu krádol. Šokujúce je tiež to, ako sa manželia Hrotákovci do bytu dostali. Ešte pred asi 4 rokmi bývali so staršou pani, ktorú neskôr odviezla sanitka. Skutoční vlastníci bytu sa s nimi museli súdiť. Vlani v októbri ich súd uznal vinnými z prečinu neoprávneného zásahu do práva k bytu. Alexandre vymeral 2-ročnú podmienku, Juraja poslal na 6 mesiacov za mreže. Nakoľko si nepreberali zásielky o tomto rozhodnutí súdu, Okresný súd Bratislava 2 dňa 21. júna 2012 vydal príkaz na ich zatknutie. Niektorí susedia tvrdia, že otrasný nález mohli úrady objaviť už skôr a vraj vedia, čím to je. Nedôkladnou prácou polície. Matku dievčaťa zadržali v súvislosti s inou trestnou činnosťou. Momentálne je v celej policajného zaistenia. V tejto súvislosti začal vyšetrovateľ policajného zboru trestné stíhanie vo veci zločinu zabitia. Do úvahy však pripadajú aj iné skutky. Pred vyše 5 rokmi našli pri deložovaní rodiny z bytu v Ružomberku telíčko novorodenca ukryté v mrazničke. Jeho rodičov stíhala polícia pre hanobenie mŕtvého. Dalibor Skladán, televízia Joj. Po 2 dňoch